Na sviatok blahoslavenej Laury organizujú pre mladých v strediskách združenia rôzne zábavné, kultúrne a duchovné akcie. Deviatnik je však zameraný na každého osobne. Chceli sme blahoslavenú Lauru priblížiť dnešným mladým, pretože veríme, že má v sebe potenciál, veľa im pomôcť z neba a poďalšie veríme, že má v sebe potenciál byť pre nich vzorom. Od 13. januára môžu mladí každý deň konfrontovať svoj vlastný život so životom blahoslavenej. Klasickej modlitbovej reťazi však dali členovia mediálneho tímu netradičnú internetovú podobu. Chceli sme osloviť predovšetkým mladých ľudí a keďže väčšina z nich je na Facebooku a radi klikajú na YouTube, tak sme zvolili kombináciu týchto dvoch portálov. Jednotlivci, ale aj celé skupiny sa deviatnik modlia so špeciálnymi úmyslami. Modlím sa za moju sestru, ktorá bola na operácii, ktorá dopadla veľmi dobre. Modlíme sa za Zuzkinu sestru a pridali sa k tomu aj animátori a stredka. Blahoslavená Laura Vikuňová sa narodila v roku 1891 v Čile. Posledné 4 roky života strávila v internátnej škole sestier Salesiánok v mestečku Junín de los Andes v Argentíne. Tu dozrelo aj jej rozhodnutie obetovať život za spásu matky, ktorá žila v nemanželskom vzťahu s bohatým statkárom. Krátko potom, čo spovedník schválil Laurinu ponuku, ochorela a zomrela. Mladé dievča malo vtedy iba 13 rokov. Pred smrťou matke prezradila dôvod svojej obety a presvedčila ju, aby zmenila život. Modlitbová reťaz k blahoslavenej Laure Vikuňovej potrvá na webovej stránke mládežníckej organizácie do piatku 20. januára.